Švajčiarske cementom viazané produkty Vandex na hydroizolácie sanácie stavie predstavujú profesionálne a rokmi overené riešenie na zabezpečenie sucha nových, starých, priemyselných aj historicky cenných diel. Vyše 70 rokov skúsenosti vo svete, 20 rokov spokojných zákazníkov na Slovensku a tisícky referenčných projektov svedčia o kvalite produktov odolávajúcich zemnej vlhkosti aj tlakovým vodám. Vandex na Slovensku nájdete v spoločnosti Stavan SRO.